Denisa Kmecová nám teraz poradí a hlavne prezradí, ako si naplánovať čas tak, aby sme nemuseli nikomu povedať nestíham a predovšetkým, aby sme nemali my sami pocit, že nemáme na nič čas, pretože nám to spôsobuje stres. Však, vítajte u nás, dobrý deň. Ďakujem, dobrý deň. Deniska, stretávate sa ako coach často s touto témou a možno aj s týmto problémom pre niekoho? Veľmi často. Toto je jedna z najčastejších tém, ktorú ľudia riešia, či už sú to manažéri alebo rôzni obchodníci, špecialisti, ale aj ženy, ktoré budujú kariéru a chcú pritom byť 100% matky, 100% manželky, domácnosť tip-top. A takisto aj ženy na materskej, ktoré zrazu prestali stíhať rôzne svoje koničky naplňať, záľuby a venujú sa len deťom. Takže úplne všetky kategórie, a dokonca ešte aj študenti vysokej školy. Majú problém si načasovať čas tak, ako by mali si ho načasovať. Dobre, tak poďme hneď na úvod. Ak sme v takej situácii, že máme, dajme tomu, kalendár naplnený rôznymi úlohami, ktorých už v podstate nemáme ani prehľad, lístočky na stole, takisto neprehľadné, ako to zmeniť, túto situáciu, aby sme stíhali všetko tak, ako chceme? No, jedinou cestou je zorganizovať si čas, začať si plánovať čas. Hovoríme tomu, že zlepšiť time management, ale time management je riadenie času a čas teda my riadiť nemôžeme. My môžeme riadiť len seba ako osobnosť a svoje činnosti. Takže správnejší výraz by bol self-management a je to v súčasnosti 4. generácia plánovania času, volá sa management osobnosti a to je vlastne robiť správne veci v správny čas. Ako si to naplánovať? Koľko vopred možno, stačí večer predtým, prípadne naplánovať si jeden deň alebo celý týždeň? To je dobrá otázka. Plánovanie má rôzne podoby. Je plánovanie v súkromnom živote, v biznise. Úplne najideálnejšie je, keď sa plánuje v jednom balíku súčasne aj práca, aj súkromie. Tie plány môžu byť v rôznej polohe. Sú dlhodobé plány životné, keď chceme stavať dom, povedzme, niekto si chce založiť rodinu, mať 2 deti, ešte aj takéto veci si plánujú ľudia. Keď chcem budovať kariéru, čiže to sú dlhodobé plány, 5 rokov, možno aj viac. No a potom sú strednodobé plány, trojročné a krátkodobé. Tie úplne najbežnejšie plány sú jednoročné, tie krátkodobé a z nich sa potom odvíjajú kvartálne plány a mesačné. Nie je možné naplánovať si len jeden deň nejak oddelenie od celého plánovania. Je to možné robiť len tak ad hoc, ale to už nie je to správne, efektívne plánovanie. Takže z toho ročného my si urobíme nejaké čiastkové mesačné plány a potom z tých mesačných plánov sa nám odvíjajú denné a tie si potom priebežne doplňame, doľaďujeme už pár dní predtým, ako ten deň nastane. Deniska, teraz ako ste to povedali, ono to vyzerá veľmi komplikovane. A ja si myslím, ja neviem, že či naozaj máme na to čas plánovať tak dopredu, pretože nevieme ani, čo sa stane vo svojej podstate o rok alebo o 2. Tak si povedzme teda, ako my, bežní ľudia, máme plánovať. Či naozaj potrebujeme ten rok naplánovať a potom sa venovať mesiac, po mesiaci alebo po dňoch tomu, ako máme to zmeniť a ako začať. No, často sa stretávame v praxi s takým výrazom, že nemám čas na to, nemám čas si naplánovať a nemám čas sa zastaviť. Poznáte, Andrejka, ten príbeh o manažérovi, čo rúbal strom tou tupou sekerou? Niečo som počula, no, ale nech sa páči. Poviem aj pre tých, ktorí to ešte nepoznajú. Rúbal manažér strom tupou sekerou, rúbal, išiel okolo muž, zastavil sa. Čo robíte? Rúbem strom. Ale máte tupú sekeru, zastavte sa, nabrúste si ju. A ten manažer povedal, ale ja nemám čas. A to je presne to, s čím sa často stretávame. Vtedy asi ešte tak veľmi netlačí to pánka tých ľudí, ešte to nie je ten ich deadline fyzicky a psychicky, pretože keď človek naozaj chce, tak sa zastaví a naozaj si tie aktivity a ten život preorganizuje. Tak poďme organizovať a povedzme si ako. Takže potrebujeme si najprv jasne zadefinovať ciele, tak aby boli v súlade s našimi hodnotami, aby to neboli ciele a úlohy, ktoré sú len dané zhora, nejako s nami nesúvisia. Čiže jasne, transparentne si zadefinovať dlhodobé ciele, z toho si stanoviť potom tie krátkodobejšie ciele, povedzme rozdeliť to tzv. Salámovou technikou, alebo teda čiastkovými cieľmi na drobné a to si dať do kalendára. Napríklad do Outlook kalendára, kto je počítačovo zdatný, alebo teda aj na papier, do papierových kalendárov sa to dá urobiť. Čiže toto je potrebné
teda zadefinovať cieľ a potom si to rozdeliť na tie čiastkové ciele. Potom si stanoviť také tzv. Checkpointy, to voláme. To sú také kontrolné body, kedy sa zastavíme, pozrieme sa späť, že ako som v tom plnení úloh pokračoval, či už súkromných alebo pracovných. Čiže taký sebakontrolný mechanizmus. No a samozrejme potom si tam stanovíme deadliny, tie finálne podoby, kedy majú tie úlohy byť ukončené. K tomu ale nestačí len plánovanie, potrebujeme si stanoviť priority samozrejme, čo je pre nás dôležité a čo nie. Potrebujeme si určiť, ktoré úlohy teda vieme odsunúť ďalej, delegovať, ktoré teda musíme urobiť sami. Potrebujeme si vedieť, rozmysleť, že ktorá úloha je pre nás ako životne dôležitá. To je vlastne v tých prioritách všetko zahrnuté. Áno, my si takto naplánujeme celý deň, ale zvyčajne sa aj stáva, že nám niekto zatelefonuje alebo nás niekto osloví a potrebuje niečo. My nevieme ale povedať nie. Tým pádom celý ten plán sa mení a môže sa stať, že nestíhame. Mali by sme vedieť povedať nie? Súvisí to s tým? No, mali by sme to vedieť. Samozrejme, k tomu je potrebná určitá dávka asertivity. Ale pomáha v tom aj uvedomenie si, že keď ma niekto vyruší, zaskočí a neodmietam toho človeka, ktorý prichádza, ani neodmietam tú úlohu, o ktorú ma žiada, ale ja odmietam len ten termín, pretože je to veľké vyrušenie pre mňa a ja potom musím tú prácu začínať stále od znova a od znova. Takže je dôležité urobiť si tzv. Manažment návštev. K tomu máme aj takú pomoc. Že si máme písať, čo všetko si máme písať. Zatelefonoval mi ten a ten, prišla ku mne na kávu tá a tá. Všetko si písať? Toto je zase otázka tzv. Zlodejov času. Keď nás ľudia rušia a my nevieme povedať nie, tak si potrebujeme sa zastaviť. Jeden deň si urobiť taký kontrolný, taký checking toho dňa a zapisovať si, čo všetko ma vyrušilo v ten deň. Buď komplet všetky tie vyrušenia si píšeme do tohto zoznamu. Áno, tak to zoberiem. Čiže A4-kový papier zoberieme. To sú všetky státové faktory za deň. Tam je deň začiatku, deň ukončenia, ako dlho ma rušili a na záver dňa si viem spočítať tie minúty a vyjdú nám z toho veľmi zaujímavé čísla a ľudia sú často prekvapení. A takisto ešte tu máme záznam rušenia telefonátmi a tie bývajú najviac. A Deniska, môže sa stať, že máme od začiatku až po koniec vlastne zistíme, že celý deň sme vyrušovaní? Áno, to sa bežne stáva. Príde kamarátka, zazvoní na dvere, že ktorá je doma na materskej, myslí si, že nemá čo robiť napríklad, zazvoní, dajú si kávičku, alebo idú po obchodoch, shopping robiť, a prípadne sledujú nejaký dobrý seriál v televízii, alebo takisto sa to môže stať aj v biznise. Za manažerom prídu podriadení 20 krát za deň a stále ho vyrušujú v tej jeho tvorivej aktivite. A samozrejme, že ten manažer nestíha a robí potom operatívne veci celý deň. A sám je nervózny z toho? Áno. A tu máme denný záznam rušenia telefonátmi. Gro toho celého rušenia sú telefonáty a práve tie je potrebné si zaznačovať a najčastejšie sú ľudia prekvapení práve z toho, koľko tie telefonáty len 2-3 minútové, ako to nazývajú, koľko času im zabijú. Niekedy sú to aj 2 hodiny za deň. Niekoľko hodín. A už vôbec nie v tom prípade, keď aj niečo riešime. Takže toto by sme si mali zaznamenávať, aby sme možno aj zistili, ako si to rozplánovať a ako si naplánovať potom bežný deň, aj týždeň, prípadne mesiac a úlohy, ktoré chceme stihnúť. Áno, k tomu plánovaniu ešte máme, ja používam takúto pomôcku pre ľudí, ktorí neplánujú v Outlooku, ale na papieri, tak tu si napíšu činnosť, odkedy dokedy ju budú vykonávať a akú veľkú prioritu má. O tom sa možno ešte potom porozprávať o tých prioritách neskôr. Tak, aby teda vyplnili ten pracovný čas 8-hodinový, keď teda je to pracovanie v nejakej pracovnej oblasti, a teda plánovanie v pracovnej oblasti. Pokiaľ je to plánovanie v súkromnej sfére, tak samozrejme sa to predelí a dá sa tam voľnočasová aktivita. Ja si to robím želenou farbou napríklad, tie relaxačné súkromné veci. Takže tu má človek prehľad, že čo sa v ten deň bude diať a nemôže ho toľko veci zaskočiť. To znamená, že mali by sme mať poznačený začiatok toho riešenia alebo úlohy aj koniec. Áno. Asi by bolo dobré dať si nejakých 20-30 minút naviac. Keby náhodou niekto meškal,
Áno, to je veľmi dôležité, keď plánujem úlohy, nechať ku každej úlohe 20-minútovú rezervu, pretože to sú len predpokladané odhady toho, koľko bude tá úloha trvať. A môže sa stať aj, že ma naozaj niekto vyruší a je to veľmi súrne, akutné, takže vtedy potrebujem tú rezervu využiť takto. Vtedy sa mi nestane, že ten plán, ktorý som si skonštruoval deň, mesiac predtým, že sa mi nesplní. Deniska, posledná vec a otázka na vás. Keď to máme na papieri napísané a zrazu zistíme, že sme nespravili to, nespravili sme to, niekoľko úloh, automaticky to v nás vyvoláva stres. Musí to súvisieť asi aj so stresom však. Veľmi často time management a stres sú aj spoločne objednávané ako rozvojové osobnostné aktivity, pretože keď niečo nestíhame, automaticky ideme do tenzie, do stresu. Preto sú dôležité práve tie rezervy, 20-minútové, ktoré treba na každý deň si nechať naplánované. Na druhej strane trošku stresu nie je zlé. Ten eustres nám pomáha vybudiť energiu, vyhecuje nás do vyššieho výkonu. Pokiaľ to nie je stres, ktorý nás paralizuje, ale nám len trošku dodáva energiu, tak je užitočné. Deniska, veľmi pekne ďakujeme za vaše užitočné rady. Vysielanie dámskeho klubu nie je náhoda. Samozrejme, máme to pekne naplánované. Ďakujeme veľmi pekne, želám vám ešte pekný deň. No, tým som chcela vlastne povedať to, že teraz je naplánovaný vstup s Karinkou aj s pánom doktorom pri počítači. Áno, vidím, že ty už si sa naučila krásne plánovať, čo je